Myslím si, že to moje rozhodnutie ukončiť kariéru bolo správne a neľutujem to a užívam si aj takýto ten iný pohľad na to a iný ten životný štýl teraz. Povedať pravdu, tak tie posledné roky, ako som už hovorila, som sa dosť trápila a tá bolesť z tých pretekov mi vôbec nechýba. Je to teraz také uvoľnené a len držím palce a kričím do telky, že nech niekto pridá alebo nech strieľajú a veľmi sa teším z toho, že im hlavne tie strelby idú, keď som vtedy videla, že ako tam babi strieľali ten vytrvalostný pretek a Veronika strieľa 4 nuly a ukazovali ju v telke a kričala som, tak som mala normálne také zlzy na krajičku. Je to bomba. Lebo minule som tak rozmýšľala nad tým, keď som to pozerala, aj keď to teraz pozerám, že ako jednoducho to vyzerá v tej telke a vážne keď ležíš alebo sedíš na tom gauči a vidíš tých najlepších, proste ako im to klože, ako im to ubieha na tej trati, ako strieľajú, príde tam Dorota, vysolí tam stojku za 23 sekúnd a potom sa nečudujem možno ani tým ľuďom a fanúšikom, že si myslia, že to je taký, že je to také jednoduché, lebo z tohto druhého pohľadu to vážne tak jednoducho vyzerá, len že nikto nevidí a necíti proste to, čo ten športovec zažíva na tej trati a ako ho to bolí, ako už nemôže, ako nevládze s dýchom, ako mu idú ruky, nohy do krču a na tej strelbe proste keď pracuje tá hlava a ten psychický aspekt nikto nevidí. Mišo už ide. Ako dal? 5 na 5? 5 na 5. Super. 10. 11. Super. Makaj. No, ja mám normálne zimom riavky, že? Vždy rada štafety, lebo nebežíš tam len za seba a bežíš tam aj za ostatné baby a aj keď sa mi v tých individuálnych pretekoch nedarilo, tak vždy som sa snažila aspoň na tej štafete to babám nepokaziť a myslím, že na tých vrcholných podujatiach
to mi to celkom vychádzalo a nebolo to až také zlé. Najviac, čo mi rezonuje v hlave, ktorý pretek a výsledok a na ktorý najradšej spomínam, to je Hochfilzen, stíhacie preteky. Keď som išla, sa mi zdá, že zo 42. miesta, prvú som nedala hneď na prvej položke. A si vravím, no tak to je... To je kedy, to bude musieť nejak lepšie odstrieľať, lebo som vedela, že na tie baby tam veľmi nemám. A potom som tam dala za sebou 3 nuly a pre mňa to bol najlepší pretek, lebo fakt stade mám najlepšie pocity strati, keby sa mi aj ostatné preteky tak behávali, ako sa mi bežali tie, tak určite by to boli krajšie spomienky na ten biatlon. Takže určite tento pretek, čo tak vo mne ostal. Samozrejme aj tie 4 nuly v Obertiliachu, lebo 4 nuly sa nestrieľajú len tak od pása a niektorí biatlonisti ich nestrieľia za celú svoju kariéru. Takže ja som veľmi rada, že sa mi to podarilo aspoň raz. No a určite tá štafeta z olympiády, na to veľmi rada spomínam, lebo tiež tam tie moje výsledky to boli na konci výsledkovej listiny a tiež som sa tam na tej štafete snažila to babám nepokaziť a aj keď som vedela, že bežecky tam na tie ostatné dievčatá z druhých tímov nemám, tak som sa to snažila aspoň na tej strelnici odrobiť tak, ako sa to má, ako som to vedela. A to sa mi podarilo, takže z toho som bola veľmi rada. A keď nakoniec z toho bolo 5. miesto, ktoré sme i nepredpokladali, tak sme sa z toho veľmi tešili. To je veľmi ľahké povedať, strieľaj s čistou hlavou, ako keď ti niekto povie, nemyslí na to, alebo nemyslí na niečo a budeš na to stále myslieť, alebo pôjde ti to v hlave. Proste byť v tej psychickej pohode, niekedy ti môže ten tréner povedať hocičo, len že keď si to ty sám sebe neuvedomíš, alebo nemáš tú streleckú pohodu, ten strelecký kľud, tak ťažko ti niekto niečo bude rozprávať. Proste musíš mať aj takú tú streleckú, ako sa to hovorí, streleckú formu. Je to vtedy, keď prestaneš uvažovať na tú streľbu a robíš všetko automaticky a proste niekedy ti príde, že môžeš to strieľať od pása a bude ti to padať. A niekedy, čím sa viac si snažíš, tak to je horšie a proste to tam nestrelíš. Že taký ľahký prst, presné oko a vyfúčaná hlava. Nemať nič v hlave. Len to proste robiť automaticky ako nejaký robot. Nastia je taký športovec, ktorý vie čítať svoje telo.
vie čítať každý detail a podľa toho, ako sa cíti, tak vie, áno, teraz musím spomaliť, áno, teraz si musím pridať, teraz pôjdem o úsek menej, teraz pôjdem o úsek viac. Ja som to vždy robila tak, že čo mi bolo, čo je psáno, to je dáno. Takže ja som si vždy obišla tréning tak, ako bol povedaný, ako bol napísaný a možno aj tým, že som chcela byť taká dobrá ako Nastia a chcela som sa jej vyrovnať, tak som sa snažila chodiť tréningy s ňou, aj s chalanmi, lenže keď oni išli voľne a pomaly, tak pre mňa to, tak ja som mávala tepy o 10 úderov vyššie ako oni a proste nechcela som si to sama v sebe pripustiť, že som slabšia ako ona a stále som to proste hrotila tým, že áno, obídem tréning s ňou a potom vlastne ako keby som žiadny tréning nešla voľne, aj ten tréning, čo sa mali ísť voľne, ale vždy to bolo v nejakej intenzite. To je ako keby naši chalani teraz začnú tiež trénovať s bojem alebo by trénovali s furkádom a snažiť sa vyrovnať niekomu, kto je proste top a najvyššia liga vo vašom športe je ťažké alebo ako by som to povedala, také nezlučiteľné so zdravým rozumom, že musí vám to byť jasné, že áno, že proste keď mi tento človek dá na pretekoch 2 minúty bežecky, tak nemôžem vedieť ísť každý tréning s ním. Ale zase určite po tej streleckej stránke a tých tréningoch streleckých, že sme mohli strieľať spolu, strieľať v skupinke a vedieť si takto jedna druhej pomôcť, to bolo určite super. Ja som to s tým trénovaním a ohľadom biatlonu a môjho ďalšieho fungovania povedala hneď na začiatku, že neviem si predstaviť, že by som teraz bola trénerom alebo trénerkou. Hlavne nie na takej úrovni, že cestuješ celý život, lebo aj to bola jedna z tých vecí, prečo som skončila, aby som bola už aj doma. A keďže robíš taký šport, pri ktorom musí človek cestovať, takže pri tejto trénerskej práci sa veľmi nevidím, akože nikdy nehovor nikdy do budúcna. Keď tak možno nejaké detičky, že by som trénovala, ale keďže som teraz v Bratislave a nie som na strednom Slovensku, a v Bratislave žiadny biatlonový klub nie je, tak som začala trénovať aspoň deti v zjazdovom lyžovaní v jednom klube. A tam im robím také kondičné tréningy. Takže to sa mi páči, ale to je skôr také niečo pomedzi a popri práci a určite si neviem predstaviť, že by som z toho žila.
Takže veľmi sa v tom trénovaní nevidím. Vravím, do budúcna nikdy nevie človek, že kde ho to zaveje. Možno sa vrátim na stredné Slovensko a možno budem trénovať aj tie malé deti, ale nejaké reprezentačné trénovanie a cestovanie po svete, to si myslím, že nacestovala som sa za svoj život dosť a už chcem mať taký svoj pokoj, kľud a byť na Slovensku. Biatlon mi dal určite toho viac, ako mi vzal. Dal mi hlavne veľa kamarátov, veľa priateľstiev a niečo, čo bežný človek nezažije. Sú to proste skúsenosti, je to tá vôľa, to sebazaprenie a vedieť si ísť za svojím cieľom a vedieť proste tvrdo makať, aj keď je to na úkor toho, že sa musíte všetko ostatného vzdať a všetko ostatné prispôsobovať tomu športu. Ale je to dobrá škola života a myslím si, že všetko, čo som počas mojej kariéry zistila, spoznala a naučila sa, tak to budem vedieť využiť aj v ďalšom živote, aj mimo športu. Hlavne vedieť tvrdo pracovať na všetkom, do čoho sa pustím. A či mi niečo biatlon vzal, to sa ťažko povie, lebo neviem, aký bol život bez biatlonu. Ani si ho neviem predstaviť a ani si ho nechcem predstaviť.